plechových aut v rámci majstrovství České republiky Mitsubishi Lancer, tentokrát štartovné číslo 7 a dále tým Liquid Model Racing. Martin Zeman, štartovné číslo 74, tým KR Desert. Stehlík s 99 a Mitsubishi Lancer. Marek Rybníček sa pred chvíľou mihol, kde si pri stanovišti číslo 9 a pozrieme sa, aké číslo naskočí na tomom displeji. Štartovné číslo 7, čas 1:00:46, Marek Rybníček. Pekne. 41, Michal Krec, Ford Focus. Čakáme v formule českého majstra. Opakujem, výjazd formulový. Dušan Doseďal, Subaru Impreza, N14 Crossroad, štartovné číslo Dušana, Doseďala DK Mont, je 312. Dušan Doseďal, štartovné číslo Dušana, N14 Crossroad,